I was just down. What the fuck? Takže čau, ľudia, je tam nová videa z Robloxu a dneska to je zo Strovo Garden. Hral som trochu off-screen, nebudem klamať. A aj trochu som zarobil. Trochu som dosť zarobil. A aj som trošku gamblil. Gamblil cez Pollinate veci. Takže mám Pinguiny, ktorá sa dala získať ešte v tom minulom update, v tom minulom Pollinate evente, ale dneska je tu ďalší deň, ďalší update. Nie, že každý deň sú tu updaty. Ja sa idem pozrieť, čo majú v shope za CD. Lebo CD sú vždycky dobré a hodia sa mi. Takže také melóniky by sa dali predať. No, kúpiť, nie predať, ale predať sa pôjdu, keďže ich potom predám. Môj gól je dostať Dragon Fruit, ale toto už nie je v shope. Oni už nemajú Dragon Fruit. Oni tu majú aj zelené jablka. Ja hrajem poprvýkrát tento update, takže ja neviem, čo tu všetko nové pridali. Môžem pozbierať aj nejaké tie bambusy, ale aj kokosy určite. Kamo, prečo mám taký nízky ten kokos? Ja som ho chcel vyšší. Či ten už asi bol taký nízky? Ja si nepamätám. Dobre, tak z týchto tu stromov je zatiaľ nemožné pozbierať kokosy, no tak pozbieram len z týchto tu kokosovníkov. Mám vlastne veci na zasadenie. Jo, ja som zabudol, že mám veci na zasadenie. Ja utekam každopádne ku tým gírom. Ale toto je stále ešte. Yes, mám tu ten seedpack, crafter seedpack. Ale toto je stále, hej. Ja som o tom nevedel. Že ono to tu stále ostalo. Ale asi už Pollinate event nebude tak často. Neviem. Ale mám tu nejaké Pollinate veci. Mám tu Pollinate bambus. Oh yeah. Nemám náhodou nejak... Mňa by zaujímalo, za koľko, idem sa pozrieť do shopu, ku seedom, že za koľko, alebo aké by tu mohli byť veci. A čo to je nové? Nič také. Nič také, čo by ma potešilo, tu nie je nové. Takže nič, že sa vraciam ku mojej farme. Nie, sa vraciam ku mojej farme. Ešte sa idem pozrieť ku tomu selu. Počkaj, nevermind. Lebo ja tu mám niekde... ja mám toto pepper. Počkej, zatvora. Koľko to stojí? 11 000. Takže ja si myslím, že môžem dať... Ja to chcem predať. Lebo ešte si odskočím tam dozadu. Určite si odskočím ešte tam dozadu. Lebo idem tam vložiť ten Pollinate bambus. Jakoby. Ale on je
docela vysoký. Idem tu hodiť ten Pollinate Bambus. Pollinate Bambus. Cambus. A potom pôjdem asi gambliť. Z tých seedpackov. Akože s tými seedpackmi pôjdem gambliť, lebo ono sa to niekedy aj vyplatí. Keď máte také šťastie, jak ja, že vám zase hneď prvého seedpacku padne Ember Lily. Mne sa to buglo. Keď vám hneď z prvého seedpacku padne Ember Lily, máte taký lag jak ja. Spomente si na mňa, keď to teraz hovorím. Alebo keď sa vám to niekedy tak stane. Ďakujem za úspech u minulého videa, samozrejme. Ďakujem za ňo veľmi. A strašne veľmi za to ďakujem. Za ten úspech. Čo som mal u minulého videa z Grow Garden. A preto chcem tu dať jeden like. Áno, jeden like. Poteší ma to veľmi. A tým mi dáte najavo, že mám natáčať ďalej Grow Garden. A Roblox vlastne celý. Lebo mňa to tiež baví napríklad tu čakať, dokým mi dojde medový kompresor a ja už konečne budem mať veci na Gamble. Počkej, ale to sa dá iba... What? A kde si mám akože kúpiť? $40 medov. A kde si mám akože teraz kúpiť toto seedpacky? Neviem. Neviem, to je problém budúceho mňa. Purple Dahlia. To bude pre mňa niečo také zaujímavé. Idem ešte na to tu predať. Ja si dneska zagamblím, ale ono to vyzerá tak, že... Proste to nedá zagambliť. Lebo ja stále hľadám to, že kde mám kúpiť toto, alebo sa to dá kúpiť iba keď začnú lietať včely. Neviem. Alebo to je do budúceho updateu. Alebo to je do nejakého, že by na budúce sa to vráti, ja neviem. Neviem osobne povedať. A asi ani dole nebudem vedieť osobne povedať. A čo je nové v šope? Čo je nové také v šope? Vyzerá to tak, že asi nič. Tak nič, ja idem predať môj inventár. Pohode. Pohode, toto je ceny akéby vstupu. Aha, to nie je moja karta. Ja si to splietol. Garden. Ja si to splietol. Tie pepper, toto môžem popredávať a z toho budem mať dosť peniažkov. Kamu konečne mi tu prestalo takto tu svietiť. Konečne. Konečne mi tu prestalo niečo tak svietiť strašne.
Ďalší, akože ja keď som hral, no tak mi proste padol coconut seed len tak zo vzduchu. Aha, mám ďalší. Mám ďalší coconut seed. Tak to musím samozrejme slavnostne oslaviť. A dám to na zakončenie tohto videa. Že kde zasadím môj coconut seed. Mám ich až 2 dokonca. Tak ich zasadím tu jeden a tu druhý. Budú proste tak na kope. Ešte niečo predám. A určite, že potom už bude koniec. Ešte predám inventár. No, sa pozrieť, čo je vlastne v tom shope, aj. Ešte také zaujímavé, prečo som stále netrmelo. No. Už mi rastie. No. Takže ja si myslím, že by sme to mohli zakončiť dneska toho Grow Garden, keď mi rastie tu kokos a ostatné veci. Ja si myslím, že by sme to dneska mohli zakončiť. A zatiaľ čau a dajte odber a like, prosím vás.